Stále tu ještě nemám výhercu. Kto to bude? Už by to o chvilku mohlo prísť. Už by tu mohol zazvoniť telefón a ja by som chcela počuť správnu odpoveď. Správnu odpoveď. Takže ešte raz vám to celé zopakujem. Máme tam pohybujúce sa vláčiky. Hýbu sa nám horom dolom všelijako. Takže je to náročné. A my z týchto všetkých vláčikov hľadáme dva rozdielne. Potrebujem vedieť tie čísla, ktoré sú nad nimi. Takže ja potrebujem vedieť čísla, ktoré sú nad vláčikmi, dve. A viete čo? Tá hra vyzerá naozaj náročne. Takže teraz máte šancu zarobiť 3300 eur. 3300 eur, priateľia. Tých 300 eur vám ostáva garantovaných. A potom vám ponúkam ďalších 3000. To sú, priateľia, nádherné peniažky. Sama som teda takúto ponuku nečakala. 3300 eur. To znamená, je to bonus tých 3000 eur. Je to bonusová úloha. Takže vy mi poviete správnu odpoveď k tejto úlohe o vláčikoch. Potom sa presunieme na bonusovú úlohu. To vám stačia 4 šťastné čísla. Poproste hviezdičky, nech vám pomôžu trošku a pošepkajú, ktoré to sú. Ak mi nájdete 4 žolíkov pod nimi, vyhrávate dokopy 3300 eur. To sú nádherné peniažky. Nádherné. A sú tu. Poďte na to. Treba to zvládnuť. No všetko to začína tým, že nájdete tie dva rozdielne obrázky. Tým musíte začať. Ďalej sa postaviť nedá. Čo sa deje? Ľudia nám volajú na infolinku. No, máme odkaz pre pána Ivana z Vrábiel. No, kolegovia vravia, že pán Ivan nám volal na infolinku. Že či nemôžeme zastaviť hru. No a ja počujem, že kolegovia odkazujú, že bohužiaľ sa zastaviť nedá. A že tie rozdiely tam určite sú. Takže, pán Ivan, ja vám držím palce. Je mi ľúto, že vám nemôžem teda vyhovieť. Srdečne pozdravujem do Vrábiel. Ja sa ďakujem, že sa na nás pozeráte. Ale skúste to, nevzdávajte to, nemôžem to síce zastaviť, no garantujem vám, že tie rozdiely tam sú. Takže skúste si k tomu trošku sanúť, ja rozumiem, že to môže byť trošku ťažšie. Ale vyskúšajte to, predsa len ponúkam nádherné peniažky. A ako vidíte, priatelia, nie je tá hra pre každého, čo je možno trošku nefér voči tým, ktorí si s nami teraz nemôžu zahrať, pretože to nedokážu sledovať. No na druhú stranu, je to šanca pre tých, ktorí to zvládnu. Ktorí majú šancu to uvidieť. Pre tých, ktorí sú veľmi, veľmi bystrí. Pre tých, ktorí sú trpezliví. Majú zmysel pre detail. Nie je takých veľa, verte mi. Nie je takých veľa. A je to hra práve pre vás. Pre tých, ktorí to dokážu zvládnuť. 3300 eur. 300 eur máte garantovaných. Nádherné garantované peniažky. 300 eur. A dokopy je to 3300 eur. Aj s bonusovou úlohou. Kto to nájde? Nezabúdajte, priatelia, že kľúč k týmto peniažkom sú hlavne tie dve čísla, pod ktorými sa skrývajú tie vláčiky, ktoré sa líšia. Dva vláčiky, ktoré sú iné. Kto bude ten prvý človek? Kto nájde aj ten druhý vláčik? Ja verím tomu, že už je vás tam viac. Kto máte ten prvý? No ja potrebujem dva. Dva vláčiky. Nie jeden. Nevolajte mi, ak máte iba jeden. A verejným tajomstvom je, že spolu sú tam tri. Takže no a podarilo sa mi vybaviť trošku kolegov, aby upustili. Keďže tá hra je náročná. Takže ja už hľadám iba dva vláčiky. Sú tam tri, to znamená väčšia šanca, že ten rozdiel nájdete.
Ja potrebujem počuť dva, ale nie jeden, priatelia. Ak máte ten jeden, ešte mi nevolajte. Venujte ten čas a energiu tomu hľadaniu. Netelefonujte mi, ak máte iba jeden. A prvý človek, kto bude mať dva vláčiky, vyhrá nádherné peniažky. 300 eur garantovaných, dokopy 3300 eur. A dajme väčšiu radosť, 5000 eur bonus, takže 5300 eur dokopy. Ja vám tie peniažky aj ukážem. Nádherné, nádherné peniaze. Stále sa nám toto zväčšuje, už to za chvíľu ani neudržím. Predstavte si mať toľko peniažkov v rukách. Ako veľmi by vám to mohlo pomôcť. Nádherné peniaze. Takže teraz je to už trošku napínavejšie. Už je to napínavé. Kto ako prvý objaví dva vláčiky, ktoré sa líšia? Kto bude prvý? Ja viem, že to nie každý zvládne. No mne stačí jeden šikovný hráč. Už sme tu mali 4 víťazov, 3 dámy, 1 pán. Krásne peniažky vyhrali. Kto bude piaty? Takže ja potrebujem počuť svojho ďalšieho výhercu, komu môžem odovzdať už skutočne nádhernú sumičku. 5300 eur. Kto to bude? Už je to napínavé, priatelia. Už tu bolo dosť času. Takže ja verím, že tí, ktorí majú ten jeden obrázok, už by mohli začať pomaly aj nachádzať ten druhý. Takže kto bude mať ako prvý dva obrázky, ktoré sa nám líšia? Ak to uvidíte, rýchlo k telefónom, nech mi to tu každú sekundu zazvoní. To číslo je 0900 712 700. 5300 eur. Veľmi dúfam, že ma tu už konečne prekvapí ten telefonát. Toho najšikovnejšieho človeka. Kto má šancu vyhrať tieto nádherné peniažky? Už bojujeme o veľké peniaze, priateľe. O veľmi veľké peniaze. Za trochu snahy. Za jeden telefonát. Priatelia, zapojte sa. Tých 5300 eur nie je jednoduché iba tak zohnať. No priatelia, pozriem sa na to spolu s vami. Budem sa vám snažiť potom nejako pomôcť. Ten pohyb, hore, dole. Vôbec sa teda nedivím, že tu máme takúto kopu peňazí. Zaslúžite si ich, určite áno. Je to veľmi, veľmi ťažká hra.
kolegovia, já mám naozaj strach, že se nedopracujem k té správné odpovědi. Bolo by to skutočne super, keby sme mali aj 5. výhercu. Dajme tam jeden rozdiel. Aj to je dosť ťažké. Aj ten jeden rozdiel bude dosť ťažké nájsť. Hľadajme jeden rozdielný obrazok. Veď aj to je už náročné. Dobre, som veľmi, veľmi rada, že sa to podarilo. Pretože tu teraz mám oveľa väčšiu šancu na to, aby sa mi konečne dovolal ten prvý človek, ktorý môže vyhrať tieto peniažky, priatelia. Skúste nájsť, kde sa nachádza už iba jeden rozdielný obrázok. Je tam 38 obrázkov. Pozor na chybičky, pozor na chyby. Pretože reparát bohužiaľ neprichádza do úvahy. Ja tu dávam takto teraz svoju kožu na trh, pretože som vám vybavila, aby vám stačil jeden jediný rozdiel. Skúste to. Ak máte aspoň jeden, tak sa mi ozvete, pretože teraz vám zaplatím minimálne 300, alebo dokonca 7300. 7300 eur. Je to paradox, priatelia, ale hra je ťažká. A teda stále od vás chcem menej rozdielov a ponúkam viac peniažkov. To je úžasná ponuka. 7300 eur. Určite lepšie, ako keby to bolo naopak, nemyslíte? Takže toto je už motivácia. Toto je motivácia. Ak vidíte ten jeden vláčik, teraz je vaša šanca. Je to 0900 712 700. Teraz máte vy tú príležitosť nájsť ten vláčik a získať za to 7300 eur. 7300 eur, priatelia. Už to nie je naozaj sranda. Už to ide o veľké peniaze. Už je to vážna vec. Už sú to peniaze, ktoré nemôžete získať iba tak hocikde za jeden telefonát, ale ja vám ich tu ponúkam. Ponúkam vám nádhernú sumu 7300 eur, priatelia. Je to úžasná suma. A už hľadám, opakujem, hľadám už iba jeden rozdielný obrázok. Hľadali sme 3, potom sme hľadali 2. No teraz vám ponúkam už za jeden rozdielný obrázok, za jedno číslo, pod ktorým sa skrýva ten vláčik, ktorý sa líši. 7300 eur. 300 eur vám garantujem za to jedno správne číslo. A 7000 eur bonus, to znamená už potom iba 4 šťastné čísla a máte nádhernú príležitosť vyhrať tieto krásne peniažky. Kto z vás to bude? Priatelia, sú to veľké peniaze. Ale pozor, prosím vás. Chyby neprichádzajú do úvahy. To znamená, ak ho vidíte, pre istotu si napíšte to číslo na papier a potom mi ho už iba prečítate. Pretože z hlavy môže veľmi jednoducho vypadnúť a nechcela by som, aby keď vám ponúkam takéto nádherné peniažky, aby som počula nesprávnu odpoveď. To by mi bolo veľmi ľúto. A asi aj vám, keby ste tú správnu odpoveď vedeli a potom sa tu pomýlite. To by ma mrzelo. Ponúkam totiž nádherné peniaze. Za jedno číslo, ktoré mi poviete. Za jeden jediný vláčik, ktorý sa nám tam líši. Priatelia, kto to bude? Kto sa mi sem dovolá ako prvý z vás? Či to bude znovu dáma alebo pán, to neviem. Som už veľmi zvedavá, už som veľmi napätá. Pretože dúfam, že každú sekundu tu už budem počuť ten telefon. Každú sekundu. Kto to bude? Kto vyhrá tieto nádherné peniažky? Viac už vám bohužiaľ nemôžem pomôcť. Viac sa už nedá. Stále zvyšujem sumu. Stále vám dávam menej rozdielov hľadať, no menej ako jeden rozdiel už vám nemôžem dať nájsť. Takže mne už stačí naozaj iba jeden rozdielný obrázok. Nič viac. Iba jedno číslo, pod ktorým...
ktorým sa skrýva ten vláčik, ktorý je iný. Sú tam tri rozdielne vláčiky, no ja potrebujem počuť iba jeden z nich. Zazvoní mi to? Je to len a len na vás, dámy a páni. Ja už vám naozaj nemám ako pomôcť. Ak vidíte aspoň jeden rozdiel, ozvite sa mi. Čaká tu na vás naozaj nádherná sumička. 10 300 eur dokopy. 10 300 eur, toto sú tie peniaze. Využite túto príležitosť, túto šancu, ktorá tu je. Je to 10 300 eur, priatelia. Tá hra nie je jednoduchá. Preto tu mám takéto krásne peniaze. A upozornenie, táto hra je tu iba dnes. A 4 výhercov som už mala. Chcem mať ďalšieho, toho 5. výhercu dnes. Už sme rozdali peniažky 4 ľuďom. Kto bude ten 5., kto ich získa najviac? Kto to bude? Kto sa mi sem dovolá? Nádherné peniaze. Priatelia, toto je posledná ponuka. Posledná ponuka. Viac vám pomôcť nemôžem, viac vám pridať nemôžem. Sú to už maximum, je to maximum, čo som pre vás mohla urobiť. Viac už neviem. Kto to bude? Kto bude na druhej strane toho telefónu? A povie mi jeden obrázok, ktorý sa líši. Kto to zvládne ako prvý? Čas sa nám kráti. Toto je posledná ponuka. 10 300 eur sú naozaj krásne peniažky. A nehnevajte sa, ale viac už pomáhať nemôžem. Viac už nemôžem pomôcť. 10 300 eur. Kto to bude? Posledná ponuka, priatelia. Viac dať nemôžem. Sú to peniaze, o ktoré sa oplatí bojovať. Kto bude prvý? Už tu chcem počuť toho výhercu, kto mi povie jeden obrázok, ktorý sa líši. Jeden obrázok, ktorý je iný. Sú tam tri, ja potrebujem iba jeden. Kto bude ten človek, kto vie správnu odpoveď? Posledná šanca, dámy a páni, ja to veľmi, veľmi nerada hovorím, ale je to posledná šanca. Viac ich už nebude, takže ak ste na niečo čakali, už nie je na čo čakať. Už nie je na čo čakať, priatelia. Je tu posledná šanca na to, aby som vám za jedno číslo, ktoré mi poviete, dala 10 300 eur. 10 300 eur za jedno číslo. Ešte som túto číslo nepočula. Neviem, čo sa deje, priatelia. Prečo mi tu ešte nezazvonil ten telefón a nepovedal mi niekto správnu odpoveď?
Už je to vážné, dámy a páni. Už se budeme blížit ku koncu. Já nechcem skončit tuto hru bez vítěza. Co se děje? Já vím, že je to náročná úloha dokonce najít aj ten jeden. Vím o tom. A vím, že potrebujete na to možno viac času, ale toho času už bolo dosť, priatelia. Už by som chcela, aby tu bol čas na rozdávanie peniažkov. A nechcem vás nervozňovať, náhliť. Nechcem to robiť, ale musím, aby som mohla odovzdať tieto peniaze. Máme tu poslednú šancu. Sleduje nás niekto? Dúfam, že... Áno, dúfam, že niekto s tou správnou odpoveďou, pretože 10 300 eur tu je a čaká tu na toho výhercu. A posledné minuty dnešného vysielania. A ako som vravela, priatelia, táto hra je tu dnes. Táto hra nepokračuje zajtra. Takže dúfam, že tam je niekto, kto vie tú správnu odpoveď. Stále som ju nepočula. Stále je tu šanca pre vás, kto ju viete. Kto to je? Kto je ten človek? Kto mi tu povie jedno číslo, za ktorému ja odovzdám 10 300 eur? Máme posledné minúty, priatelia. Posledné minúty. Ja to neviem predlžiť. Už to bude iba menej. Ja viem, že na túto hru treba viac času. No ja už vám nemôžem viac pomôcť. Takže ja pevne dúfam, že sa tam niekto nájde, kto mi tu na linke povie správnu odpoveď. Peniažky by vám určite priniesli veľkú radosť. Začať nový rok s 10 300 eurami. Tých 300 eur je garantovaný za to jedno číslo, pod ktorým sa skrýva vláčik, ktorý je iný. K bonusovej hre si, priatelia, pripravte 4 šťastné čísla a pod tými sa snáď budú skrývať 4 žolíci, ktorí vám prinesú dokopy túto nádhernú sumu. 10 300 eur. Dámy a páni, budeme sa musieť pomaly rozlúčiť. Máme tu koniec programu. Dáme si 2 minútky. 2 minútky. Spúšťam časomieru. 3, 2, 1, teraz. No a za tieto 2 minútky, priatelia, už chcem počuť zazvoniť telefón. Už nebude viac času. Ak to niekto vidí, ak to niekto našiel, máme tu koniec programu, tak sa mi prosím vás ozvite. Skúste sa zapojiť. Sme na konci, nežartujem. Máme už poslednú minútu 38. Mali sme tu 4 výhercov a budem veľmi, veľmi rada, ak tu bude aj ten 5. Či to už budete vy, to je iba na vás. Iba na vás, či zdvihnete telefón. Takže najdôležitejšie momenty dnešného vysielania. Najdôležitejšie, ak vytáčate telefónne číslo, vytáčajte, až kým sa nepočujeme. Priatelia, je to 0900 712 700. Peniažky sú tu, hra je tu, ale už nedlho. Už iba minúta 10, priatelia. Ten čas sa nám neúprosne kráti. Neúprosne sa nám kráti, ja to nemôžem natiahnuť. Veľmi ma to mrzí, no ja vám nemôžem dať viac času. Takže teraz je ten správny čas na to, aby ste zodvihli ten telefón. Je to 0900 712 700.
Prosím vás, priatelia. 50 sekúnd. 50 sekúnd na to, aby sa mi sem niekto dovolal a povedal mi správnu odpoveď, za ktorú môže získať 10 300 eur. Sú to nádherné peniaze, priatelia. Najdôležitejšia časť programu, kto sa mi sem dovolá. Kto mi povie správnu odpoveď. Kto to bude? Teraz alebo nikdy, priatelia. Už je tu iba 30 sekúnd, pol minútky na to, aby ste vyhrali tieto peniaze. Kto bude ten víťaz? Kto bude ten človek, komu sa to podarí? Už sa neviem dočkať, kedy budem počuť toho človeka. Keby bolo viac času, ale nie je viac času, už iba 15 sekúnd. Teraz, priatelia, teraz tu treba byť. Zavolajte, zodvinite telefón, je to 0900 712 700, ešte máte pár sekúnd. Takže 9 posledných momentov. 9 posledných momentov na to, aby ste sami sem dovolali. Kým príde 0, 8 posledných momentov. Kým príde 0, by som tu chcela mať víťaza. Prosím vás, priatelia, už nebude viac času. 7 posledných momentov. Veľmi sa nám to kráti. Veľmi, veľmi neúprosne sa nám to kráti. Kým príde 0, chcem tu mať víťaza. 6 posledných momentov. Nečakajte mi do nuly, prosím vás. Nečakajte mi do nuly, potom už bude neskoro. Už bude neskoro, priatelia. Už iba 6 posledných momentov na to, aby som vám mohla dať tieto nádherné peniažky. Kto to bude? Kto to bude a vyhrá 10 300 eur? 300 eur garantovaných za jedno číslo, pod ktorým sa skrýva vláček, ktorý je iný. 6 posledných momentov. Nebude to už viac. Už to bude iba menej, priatelia. Iba menej. Kto to bude? Budem počuť to zvonenie? Budem počuť správnu odpoveď. A dobrý deň, kto sa nám dovolal? Haló, počujeme sa? Áno, áno. No, kto počujeme. Sa dovolal? Kubaš Marian. Výborne. Pán Marian, kde sa nachádza to číslo? To je číslo 19. 19? Áno. Overíme. Je to správne, vyhrávate 300 eur a ideme na bonusovú hru. Takže potrebujem 4 čísla od 1 do 16. To vás nerozumiem, 1 do 16, 4 čísla? 4 aha. Čísla, je to bonusová hra. Ja. Áno. 2. Áno. 8. 11. Áno. 12. No tak bohužiaľ, ten bonus to nie je, ale gratulujem vám k 300 eurami. Ja sa s vami lúčim, dámy a páni. Zajtra sa vidíme znovu o 10. Dovidenia, krásny zvyšok dňa.